Pardon. Dobrý deň a ďakujem za pozvanie TEDxu. Ako už teda spomínali, pohybujem sa v oblasti dizajnu dopravných zariadení, takže rád by som túto prednášku venoval práve tejto oblasti. Ona bude generovaná viacerými ukážkami, jednak z prostredia akademického, keďže učím na Vysokej škole výtvarných umení, tak som si dovolil aj niektoré práce študentov tu prezentovať a jednak teda tým projektom lietajúce auta, ktoré už bolo spomenuté. Nápis hovorí redukcia, expanzia. Ja som aj tie projekty rozdelil v podstate do dvoch oblastí, ktoré nutne ohraničujú našu blízku budúcnosť. Jednak budeme expandovať do nových priestorov s novými projektami, ktoré vlastne predstavuje tú najkrajšiu cestu pre dizajnera. Je to vlastne taká spanilá cesta, kde objavujete úplne nové veci. Ale tá cesta, ktorá je otočená späť, takisto je veľmi potrebná, keďže máme ohraničené zdroje. Naša psychika je takisto ohraničená. Takže aj tejto oblasti by sme sa mali venovať a práve v tej prvej časti by som vám chcel ukázať niektoré projekty, ktoré sú z tejto oblasti. Naše správanie sa bude asi musieť trošku zmeniť. Myslím, že tá budúcnosť je orientovaná na to, aby sme kooperovali viacej ako doteraz, ale takisto tu bude ten priestor aj pre individuálne kreácie. A práve toto ja prežívam sám v sebe, že mám takú vnútornú schizofréniu, že na jednej strane sa snažím robiť projekty, ktoré sú určené ako vízie, ale na druhej strane myslím, že je potrebné, aby sa riešili projekty, ktoré sú pre trvalo udržateľný proces alebo trvalo udržateľný priestor. V tej redukcii, aby som ako prvý krátučké video, ktoré sme robili v spolupráci s firmou Video, je to teda z akademického prostredia, ktoré je vlastne orientované na to, že ako môže byť malá forma, môže byť atraktívna, nemôže byť atraktívna, keďže to prostredie, ktoré je medzi priemyslom a zákazníkom, a ten zákazník, ak chceme udržať voľbu slobodnú, že ten zákazník sa môže slobodne rozhodnúť, či si to chce kúpiť, alebo nechce si to kúpiť, tá otázka atraktivity formy je veľmi dôležitá a ten vzťah budovania toho vzťahu je veľmi, veľmi dôležitý. Tu sú napríklad ukážky, ako by to mohlo byť riešené s novým typom energie, nové typy parkovania. Toto je zase orientované, kde sme sa inšpirovali novými typmi materiálov, ktoré čakajú ešte len na výzvy dizajnérov, ktoré umožňujú úplne totálne iné formovanie toho objektu, teda mobilného, nejaké mobilné nové schémy, kde môžeme použiť materiál s tvarovou pamäťou, môžu byť úplne inak orientované vo vzťahu napríklad k budovám, ktoré môžu integrovať to auto v rámci parkovania a môžeme redukovať ten náš životný priestor bez toho, aby sme utrpeli na nejakom komforte alebo luxuse s modernou technológiou do úplne iných polôh. Dovolil som si aj takúto trošku provokatívnu záležitosť dať, kde, to som robil počas pobytu vo Francúzsku na École des Beaux-Arts, kde som chcel vlastne vytvoriť takú bambusovú plantáž, plantáž motoriek, kde recyklácia by nebola nejakou módou alebo až takou postprodukciou, ale bola by princípom tvorby toho objektu, kde bambus, ktorý veľmi rýchlo rastie, tak prerastá v duralové časti a s tým vlastne môžete dostať hotový objekt. Takže takto by mohla vyzerať taká idea bambusovej plantáže motoriek, kde ten bambus za 6 dní vyrastie zhruba 6 metrov a po prerastení týmito objektami môžete vytvoriť vlastne tie základné časti toho celého objektu a len odkrojením toho nosníku vlastne vytvoríte celý objekt. A za spolu vytvorenia elektrifikácie vlastne by sa dal vytvoriť totálne čistý produkt, ktorý by sa mohol recyklovať, takže len zahodíte a vlastne sa kompostuje, ako ten predrečník pred nami povedal sám. A ďalšia taká idea, ktorú som vlastne, keď som sa venoval tejto redukcii, bola to, že vytvoriť objekt, ktorý bol tak jednoduchý, že by ho mohli vytvárať veľmi malé firmy v rámci, povedzme, startupov. Keďže ten problém veľkých firiem, ktoré majú svoju zotrvačnosť, oni nie sú schopné vytvoriť lacný produkt a produkt, kde je veľká miera rizika. A takýto produkt, ktorý som vlastne vytvoril v prototype, ktorý by mohol totálne zmeniť napríklad systém parkovania v mieste, kde na mieste auta môže parkovať 6 automobilov a pritom ste totálne krytí. Ale dostávate iný objekt, ktorý vám neponúka taký komfort ako súčasný automobil. A to je tá otázka preklopenia nášho vnímania. Či sme to schopní, alebo nie sme to schopní. Toto vlastne predstavuje už takej konkrétnej pohľad. To je vlastne to, na čo som sa doviezol. To je vlastne produkt, ktorý je schopný ísť do výroby a založili sme na to teraz takú startupovú firmu, tak dúfam, že sa bude dobre dariť.
tej činnosti mojej som sa venoval ešte takým oblastiam, čo si myslím, že tá budúcnosť bude venovaná aj viacej diverzifikovaným prostriedkom mobilnej dopravy, že na rôzne typy rôznych priestorov budeme môcť vytvoriť rôzne typy automobilov práve tým princípom redukcie a vytvorenie veľmi jednoduchých tvarov. Takže mohli by vlastne sme používať objekty, kde môžeme spájať ľahký motor so silmi svalov ako bicykel alebo ľahučké dvojmiestné auto alebo bicykel s leteckou vrtulou alebo skladajúce auto. Napríklad takto by mohla vyzerať, kde by vlastne do centra mesta ste prišli s autom, kde by ste mali parazitický prostriedok, ktorý bol ultraľahký a do širšieho centra už pokračujete ďalej na veľmi jednoduchej inej schéme mobilnej. No a to ťažisko by som chcel venovať lietajúcemu autu, keďže to je moja srdcová záležitosť a patrí do tej spanilej jazdy a už to dostalo trochu aj iný rámec, už to vlastne nie je taký garážový projekt, ale je už na to vytvorená reálna firma. Takže prečo tá vízia? Možno by som začal takou kategorizáciou, že prečo lietajúce auto. Lietadlá vznikli na základe odpozorovania vtákov a jeho morfológie. Lode takisto, ale zaujímavé, že na Zemi sa nepohybujeme ako väčšina zvierat, tá kinematika je totálne iná a používame rotáciu, používame koleso, čo je totálne, ako keby to spadlo z Marsu, ale má to jednu veľkú nevýhodu. Je to geniálny nápad, geniálny patent, ale potrebuje infraštruktúru. A to je obrovský problém, ktorý vlastne dnes zažívame, že musíme vytvárať k týmto schémam nové infraštruktúry. K tej kategorizácii možno ešte niekoľko takých úvah, že je potrebné uvažovať, a to sme aj my uvažovali, že tá predstava, keď ľudia vymysleli motor a kočier, logicky ich spojili, ale dnes nenachádzame motorizované kočier, dnes nachádzame samostatnú kategóriu automobil. To isté sa deje aj v bicykloch a motocykloch. Bicykel opatrený motorom nie je motorizovaný bicykel, ale dnes sú motocykle. To isté, myslím, že je nutné uvažovať aj v spojení v tej mutácii medzi autom a lietadlom a oblasti, my sme to nazvali aeromobil. To znamená, chceme vytvoriť novú špeciálnu kategóriu. Hovoril už o tom aj Henry Ford, ktorý iste bol vizionár a jeho slova bolo treba, a je treba, myslím, že brať vážne. A niekoľko postrehov, ktoré ma ovplyvnia k tomu, aby som vlastne vytvoril také niečo. Toto zažívame každý deň, každý z nás, a každý z nás mal pocit, že by chcel to suseda preletieť. Tak to bola taká primárna inšpirácia aj pre mňa. Ďalej, status auta sa totálne zmenil. Dnes je vám úplne jedno, že či máte auto značky Rolls-Royce alebo Fiatku, ste v zápche asi vedľa seba, ste z tej istej situácii. Sa to totálne zmenilo. Takisto aj sloboda, ktorá bola na cestách, dostáva úplne iný výraz a dnes je na ceste možno viacej ohrozovaný, ako keď idete do nejakých nebezpečných prostredí. Takisto sa to nezmenilo ani na letiskách. Tie rituály, ktoré voľakedy sme zažívali ako veľmi romantické v 60. rokoch, dnes sú totálne iné, lebo sme slobodu vymenili za bezpečnosť, čo je fakt, ktorý nebude iný ani v budúcnosti. Takisto je tu ďalšia inšpirácia tým, že infraštruktúra je nesmierne drahá. Tie krajiny, ktoré dnes budú budovať infraštruktúru, tak sú postavené pred veľmi vysokou investíciou, avšak vzduch je totálne slobodný a 100% povrchu zemi môžete využívať na rôzne iné mobilné schémy. A myslím, že to bude aj v budúcnosti potrebné, aby sme tú expanziu práve preniesli do tohto prostredia. Napríklad to je taká konkrétna situácia v Bratislave a na Slovensku, kde celý priestor Slovenska je v podstate do 300 metrov voľný a môžete lietať akokoľvek chcete. A to nie len na mierke Slovenska, ale mierke Európy, kde môžete z ktoréhokoľvek bodu A do bodu B letieť dnes bez toho, aby ste mali obmedzenia. A to patrí k fantastickým výdobytkom aj Schengenu, ktorý možno mnohí z nás ani neuvedomujú. A letci si to uvedomujeme veľmi. To je naša konkurencia, ktorá vlastne je v Spojených štátoch, ktorá bola od 40. rokov, bolo to spojenie toho auta lietadla, ale to je ten prístup, ktorý považujeme za nesprávny. To spojenie auta lietadla dá veľmi schému, ktorá nie je komfortná. Takisto aj kategória vertikálnych lietadiel je za skomplikovaná z hľadiska energetickej bilancie, postrebuje minimálne 500 kW na to, aby sa to odlepilo. Prečo lietadla sa nerozšírili? Potrebujú špeciálny typ údržby, hangár. A to všetko, keď dáte dokopy, tak náklady na lietanie, ktoré by mohli teoreticky to vyriešiť, to neriešia z titulu ceny a z veľmi nepraktického prostredia.
Čo je pre nás veľmi zaujímavé, je to, že v oblasti ultralhkých lietadiel nastala totálna zmena, že tí ľudia, ktorí boli na srandu pred 15 rokmi, dnes sú tvorcami týchto lietadiel a v podstate vytlačili z priestoru tradičných výrobcov ako Piper a Cessna napríklad. A konkrétne, čo pre mňa je veľmi zaujímavé, že títo výrobcovia sú zo Slovenska a Slovensko bez leteckej minulosti je schopné dnes byť veľmi vážnym konkurentom na trhu v Európe a aj v Spojených štátoch. Sa totálne zmenila technika, ktorá vás naviguje a z tých systémov, ktoré boli v 30. rokoch, dnes môžeme pozorovať tieto systémy, ktoré sú veľmi moderné a zvyšujú vaše šance na prežitie, keď ste v krízových situáciách. Napríklad tu. Že vlastne tá diaľnica už bude indikovaná jednoduchými terčíkmi, budete mať indikované nebezpečné prostredia a tak ďalej. Takže tá miera bezpečnosti, ktorá bola niekedy limitovaná 200 hodinami nalietaných, dnes je už ďaleko, ďaleko vyššia. Zlom sa udial v motoroch leteckých. Lebo vlastne začal, máme málo času. Takisto, čo je pre nás dominantné na našom projekte, je to, že sme vlastne do toho integrovali dizajn. Tie skúsenosti, ktoré máme v spolupráci s automobilkami, sme vlastne dali aj do tvarového riešenia nášho lietajúceho auta. Tá história je od 90. roku, kde vlastne ten prelom bol po revolúcii, kde to mohlo expandovať, keďže nebolo žiadne právne prostredie, čo môžem bola určite ten chaos a tá anarchia, ktorá bola po revolúcii, bola veľmi blahodárna pre dizajnérov. Máme dve také situácie, ktoré to riešenie boli v dvoch nejakých líniách. Jednak je to bolo vlastne na podrezanej ploche auta, boli umiestnené 4 krídla, to generovalo vztlak. A tento projekt však sme opustili z toho, že bola to jednosedadlovka, ktorá komerčne nemala šancu na úspech. No potom sme vytvorili nové riešenia, to je vlastne ten koncept, kde tá vidíte ten mód auto, mód lietadlo a tá transformácia medzi tým je veľmi rýchla, na ploche 30 sekúnd môžete zmeniť. Toto bola Aeromule 2, ktorá bola celokompozitná, už novým typom motora. No a potom sme prichádzali na problémy, hlavne s metodikou štartu, až sme prišli k riešeniu, ktoré je patentované, kde naklapame celé krídlo a tým vlastne to lietadlo vyvodzuje vztlak bez toho, aby rotovalo strupom napríklad. To je taký proces, ktorý bol od kresby až cez rendre po finál. Toto vlastne predstavovalo už formu, ktorá z nášho pohľadu je dostatočne atraktívna na to, aby sme nadviazali ten dialog so zákazníkom. Merali sme aj v primitívnych podmienkach aerodynamické charakteristiky, keďže na Slovensku nemáme tunel, ale to bolo veľmi, veľmi cenné. Potom sme založili v 2010. spoločnosť, ktorá vlastne už je profesionálna dnes, a začína sa ten vývoj uberať trošku iným smerom a myslím, že tej veci to prospeje. Toto bolo začiatko, kde sme vlastne vytvorili model, ktorý bol vlastne predprototyp a ktorý nám umožňoval, že sme si otestovali všetky závažné vlastnosti toho, ktoré sa nedali žiadnym iným systémom simulácie nahradiť. No potom sme sa zúčastnili Aerotechu Montreal, ktoré organizovala NASA. Tam to bolo prijaté fantasticky, my sme tam predniesli príklad aj to video, ktoré teda teraz uvidíte. A vďaka tomu sa vlastne aj sme sa stali akoby trochu známymi v tom leteckom svete. A to mediálne pokrytie bolo fantastické. Takže je to schopné parkovanie v meste ako klasické auto. Dosahuje to rýchlosť na diaľnici 130 km. A tá transformácia z auta do lietadla trvá zhruba 20 až 30 sekúnd. Bolo to vyslovne skúšené na čierno, sme poprosili policajtov, aby išli na kávu. V tom čase tak nás vyslyšali. Takže sme to úspešne otestovali. Bolo to vlastne jeden deň pred prezentáciou v Montreale, čo bolo pre nás kľúčové, aby sme tam odprezentovali reálny prototyp, keďže v leteckom svete sa ráta to, čo lieta, nie to, čo je nakreslené. Takže vlastne ten predprototyp plne ukázal, že je to schopné letu a má to vlastnosti blízke normálnemu lietadlu. S tým teda, že tento prototyp je už dnes uzatvorený a staviame Aeromobil 3 v zmysle teda aj toho nášho harmonogramu.
Na pristátie bolo veľmi mäkké, uvidíte, že to sa správa veľmi dobre. No súčasne si pracujeme na ďalších vylepšeniach. Ako som spomínal, vlastne potom Montreale sa bez nášho nejakého pričinenia veľmi veľa médií ohlásilo a myslím, toto je taká mapka, ktorá robí pokrytie po celom svete. Takže teraz je to vo výbornom štádiu, že vlastne sme naštartovali firmu, ktorá dokončuje teraz prototyp trojku, ktorá bude vyzerať takto. Takže to už je vlastne ten finálny tvar, ktorý bude odprezentovaný a ktorý vlastne je aj už v štádiu dokončovania. Zhruba za 5 týždňov by sme mali to verejnosti odborné predstaviť. A vidíte, sa radikálne zmenil aj dizajn na tom, kde to predstavuje skutočne ten koncept rýchleho športového auta, ktorý je nehandikepované auto a nehandikepované lietadlo. Je to dôsledne vytvorené z karbónu. Takže takto je to ako v móde lietadlo. Takto sú tie schémy, ktoré sú vo vnútri. Očakávame, že v ďalšom vývoji ešte dospejeme k hybridnej verzii, ktorá by vlastne mala predstaviť ten vrchol toho snaženia nášho, kde by v tom móde auto to bolo vyslovene na báze elektrického pohonu a spalovák by poháňal to len teda v tom móde lietadlo. V súčasnosti vlastne budeme testovať s klasickou prevodovkou a elektrické motory sa pripravujú, tie by mali byť v krátkej dobe nachystané. Toto je schéma tých karbonových častí, ktoré vlastne všetko, je to paradoxom, že budeme vyrábať asi na Slovensku, že na Slovensku je, hoci bez tradície, máme tu veľmi veľa výrobcov leteckej techniky, čo je prekvapujúce aj v zahraničí, keď to prezentujeme. No a takto vlastne vyzerá tá finálna štadia, trochu je to tmavé, ale malo by to byť teda tvarovo blízke najmodernejším autám v kategórii športových luxusných automobilov. Tam by sme chceli začať. A v kategórii LSA, to znamená Light Sport Aircraft, ktoré sú limitované 600 kilami, aby mali veľmi pohodlne vás doviesť do vzdialenosti zhruba 800 až 1000 kilometrov. Ďakujem za pozornosť.